Wow. Musím ísť po svojej sedačky. Sa napiť rovno. Sa napiť? Pod ktorou ideš teda? Doľava. Tak, opačné kolečko spraňák včera. Aj z Lidlu je tam to asi bližšie potom. No tieto sú asi v pohode. Tichové? Hej. Tieto by asi nič nespravili, lebo to sú také, vieš, že tu ľudia sú. Ja sa bojím ešte viac tejto. Sedia, ľudovia. Ja a mladšie. Prišli na ranné pivko. Áno, idem. Pivko tam mali? Neviem. Kavičko, pivko. Je tvoje nechá. Tvoje iba tvoje. Čo aj ty sa bojíš kôľa, poď ku svojej matke. Poď ak ti kúpim. Ale môžem si ho podržať. Iba takto. O chvíľu. Všade to ešte vlastne. Alebo môžeme ísť tak, ja neviem. Čo je lepšie, než pád dodávaš. A teraz potom nie je červený. Že zistuje podľa počasia. A? A budeš to na to? Čo? Matko? Alebo aj. Matko? A sladké bábätko, že? Ako ťa budem volať? Dobre, tak ťa budem volať. Asi bude bábätko, len máš meno Sladko, že? Si Sladko, že? Si Sladko iba. Si iba Sladko. Šaplík tečie. Jej, tečie. Joj, môžeš si zobrať od Janky. Nie. Sabinka, mohol si zobrať od Janky, že ti podáva takú istú vrecku. Vymýšľaš, ty by mohol si zobrať od Janky, že nie? Sope, kúkaj z tvaričky celé. Sapom je veľa, chcela povedať. Vymýšľa Sabi, tak. Áno. Tak. Si sa pomýliš. Áno. Na takomto si mami, keď si bola, keď ste boli s tatom, tak si na takomto sedela, že? A ty už si bola. Áno. Ale dáme si na takomto sedela. Už tam ten nakladek na hodu nejde. Mami, chceš už na tom našom dvore? Že sa to tam má už potočiť. Sem. No, Nemôže mama pústiť na tom našom môže. dvore?
Áno. A to keď sme boli v Prešove, tak spadol strom. Že? Spadol strom, keď sme boli v Prešove, hej, keď bola búrka. To skoro. Neskoro spadol strom, Dianka. Ale nie na auto. Som povedala, že skoro spadol na auto. Dobre, Dianka, nepočula som na auto, počula som na... Janka, nedá sa aj debatovať, aj počúvať pesničky. Si musíš vybrať jednu aktivitu, dobre? Pozdravím. Ale také to ešte prvé bolo. Ešte to bol. To tí istí dvaja, čo boli ešte včera zmoknutí. To sú oni dvaja. No. Co oni dvaja? Ty máš číslo? No, Pešo ešte včera. Pizza, že platano z Mikany 4,6. Bolo asi to... Neviem, či to dá. Tá, o grecké večeru tam bolo teda. A tam to bolo tiež dobre hodnotené, 4,9. Ale to má iba za 49 hodnotení. Dione ešte medzi tým, to je iba kaviarnička. Ale teda obidve vyzerajú, že sú... Aha, to prvá má, že 4,6 z 2500 hodnotení. Otvorené od po 12. Takže tiež ako alternatíva, že cestou domov. Celkom fajn, a fajne sa tam dá parkovať po benke. Sú obidve. Celkom dobre.
robí, však neviem kto. Neviem, čo ani robia. Nakreslí strom, strles. Hladný som velice, salónky do čapice, potichúčky pod tajomky všetci schovávajú. Máme tu Vianoce, kapusnica po palce, muzikanti v mojom brúšku vlastno vyhrávajú. Hladný som velice, salónky do čapice, potichúčky pod tajomky všetci schovávajú. Co sa stalo? Čarovný strom. Čarovný strom. Dráka. Ovocko, zeleninku predávajú. Včera som si všimol boli po ceste nejaké, ale... Také domáce tu bude. Ale včera lialo jak z krhlej, takže... Ale boli, som si všimol. Bolo viac takých stankov. Tam asi zapcha. Pozrie na mape. Na mapečka. Čo? Zapcha. Nie, myslím, že 20 minút sa mi zdá ďaleko, ale možno, že ešte sme ďaleko od toho. Ozvala sa melódia, podľa sa piek mančací.
Áno. Tak, a tu je vodu. Áno. Obidvoje je R. Áno. Drak, drevo. Jeden mám čela kreslí. Srdiečka. Srdíčka. Jednou tam a jednou tu. Zpívej děti šarády. Tancování to je naše teplo. Oheň vaří kaše, co dnes bude k večeři. Voláme už od dveří. Jednou tam a jednou tu. Zpívej děti šarády. Už vyčertě prach a síra, tohle na mě nezabírá. Kdo chceš dostat svačinku, běž si mít pusinku. Jednou tam a jednou tu. Zpívej děti šarády. Kožich máte samou našku, popel se hodí rubešku. Kdo chce jít do školy, andělom si jednou tam a jednou tu. Zpívej děti šarády. Čertí škola, to je žužo, to, co chtějí dělat. Čo, co domácí cvičení, mají čertí strašení. Ja som chcel, že to strane možno nejaké iné pohľady uvidíme, že jak to chce. A že aj naspäť, keď sme ešte potom tamto, že tiež budú iné výhľady trochu. Tam vodnička na celku také. Ale Lidl je potom tam hore, tak nie? Ale tam ešte jedna cesta okolo, ešte iná sa tam dá napojiť. Pozriem, tam to do Google, to bude o 15 minút dlhšie, tak to než. Teraz to bolo rozdiel 1 minúta. A podľa mňa to je aj tak rýchlejšie, lebo tie cesty sú úplne iné. Áno. Alebo ju len nepoznáme. To už sme počuli. Ja to zvládnem sám, vítr chce neprivolá, vynášam smeti a večer si veci poskladám. Ja to zvládnem sám, chlebík maslo naciera, pozrite na mňa, týkrát denne si Boli. Bože, maslo sa naciera. Srdíčka, ty, ja taky a Sabinka brala som na chlapca. Ideme hore teda, nejdeme najprv do toho Nikolavca. A neviem, asi ani nepôjdeme, akože je tam dosť tých schodov. Ako nie. A je tam 150. No. Je tam 150, že nie sú asi až také strmé ako tie na tom Holy Trinity, ale na Holy Trinity je 140. No. Ale musíš najprv ísť do Rokliny, no. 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 Ale je tam o 10 schodov ešte viac, jak na táto. Áno. Ja som si to kúpil, ale jak si mi to poslala, som sa to vzal. Tak asi nepôjdeme po schodoch. Keď sme mali strašne veľa energie, ale nemáme strašne veľa energie. A že ja by som to asi nechala teda tak. Chceme rozmýšľať? Áno. Princeznu nakresliť.
Čo? Princeznu. A ako sa to volá? Toto? Šikovník sa volá. Táto pesnička. Šikovník. Tady sme presne povedali, že včera. To je tak zle? Boj. Oh boj. No a ma pobavilo, ne? Však mne napísali z toho, z tých Aten, že Barcelona mesto je rozmermi je, že regular sized cars. A teraz majú už, očividne bol som prvý, čo sa to pýtalo, s kým sa to pýtalo, ale mali tam aj nejaké recenzie, že sa to nedá parkovať. Tak teraz majú už obrázok, že parking place is only for the very small cars, like Kia Picanto or Smart. Ako podľa toho fotky, jak tam bolo to Picanto, to ja by som tam aj našiel to zmestilo, ale keby som tam išiel na 2 týždne bez pohnutia, to možno by som to tam kýkol tak Sa proste hoci kde postaví. tak, kde na ulici, myslím, že to tam aj neplatí na parkovisko, na parkovne na ulici. Auko. To je dobrý Halko. Toto je dobrý vožek. Tak všetky sú vožek. Ale to je teda dobrý, vyzerá jak mačka. Také nohy. Krátke, chudák. To nie je úplne do tejto divočiny, čo sa tu mlátia psi na ulici. Rovno. A my sme tu včera obašali do doma, jak skade vychádzame. A teraz fúka z ocka. Tak, čiam to nemalo dobre. Tak, ešte úplne taký povolal, že úplne jedno, jak si máhol. Zastupik som nevedel. Každé ráno lastovička, opuje sa hneď je v cvičkách, činky a bicepsy si cvičí. Ako sa to volá? Pod ňou cvenga Poď von. električka, skúša palet, drož po špičkách, roxu krok, veď kolienka si zničí. Prečo nás vykechodá? Všetky známe lastovičky, prišli za ňou a aj cvičky, opúja si, že s ňou nebudú cvičiť. Že bicepsy majú malé a činky chcú zbíhať stále a kolienka si nechcú Toto bola tá červená, no? To, hej, to má dobré hodnotenie. Áno, inak. tak to vyzeralo z tých všetkých, ale no, tak fajn. Si ju dobre hodnotil, bo neviem, že to nebola jednotka na Tak? TripAdvisor alebo tak. Ja len tak na pohľad, že rozloženie stolov, sú tam ľudia, tak nebolo to úplne prepovolované. No len večer som si pozrela a túto predrato som tam videla. Bociana. Ale to bol len taký kapsky. Ja by som to páčilo, že ako kvety, že to vidím, hej, že pekné. Tam mňa odradil Ujo, ak som nás tam naháňal. Aj, Ujo. Som zbystril všetky zmysly. Ujo naháňa. Tak mi to celkom znosilo. Toto už je ten Nikolás, asi neviem. No, teraz za stromom. Za Filipy kuchyne. Aj, asi nejde, no.
Nie, že dobre, že tam nejako zastaví, len ja už som tiež bola taká unavená, hladná, som proste nechcela ešte hľadať ďalej, ešte ďalších 15 minút, vieš sa točiť, kde si, keď by sme tak kde. A zastali s tým, že proste, že sme ich prešli, vieš, 20 dní. Takže polka už tá jedna. To je ktorý ten krásila. Tu napríklad ale není autobus, vieš. Až tak auta nevadili, skôr tie Tak sa autobusy. autobusy úplne, že som ani nevidel cez nich, toto bol problém. A že uvidíme, no. Sa tlačiť sa verne, že sa budeme uvidíme. Dobrý spod, ako denne celkom. Áno. Zahradská Bočia. Savinka podala květy a Boxy, super. A my teraz začne nakresliť. Ježka. Prosím? Ježka. Ježka. Auto. Here we go. A už sú tu. Japonci? Podľa Japončiek? Hej, Alebo Korejčania? hej. To bol dobrý môj predpoklad. Bol v pohode, ale 11 hodín robí. A hej, nepodarilo sa nám o hodinu skôr prísť. My sme tu skoro v takom istom čase. 11 a 13 je pojeme sem šiť, vieš, Mama. sa to pozrieť na všade. Mami, Áno. Ježko sa mi povedala auto a strom. Dobre. Pozri, keď som začína hľadať dostať, to sa odločím zase. Noci sedí hľadnou, celé sa obsluhe, ale myšky to viedajú, Alebo počkáme tam a poďme sa sa dostaneme na Teraz tam tiež tak stále v rade. kričí, šiak
Sabinka nemáme halu. Musíme ísť na nákup do obchodu. Ideme pozrieť kláštory a potom pôjdeme kúpiť ham, dobre? Kámo, to som nič nevedel. Včera neviem, či už tu dojde, že sa neotačali. No. Až vyššie? Odlišne. A hej, tu na bol tomto jeden autobus, spomínam si. Ale je to lepšie ako včera určite. Ja to včera tu na vyslovene stali v ceste. Všade, tu sa nedalo, tu všade po ceste stali auta. Takže sa akože No, sme sa nedalo. dávno otačali podľa mňa. A tu kde sme sa otačali. Bolo vidno kláštor? Podľa mňa tu kde. Hej? Ale oni takto stali v ceste, že nemohli sme ísť ani vyššie, ani nižšie. To bola proste zápcha. No kam? Doľava doprava ideš vyskúšať. To hore, no však. Podľa mňa tu to, čo nájdeme. No pani ty, ale... Už keď bude, idem sa rovno točiť. No, Či hore až? Skúsim to hore, keď tak. Ešte aj tu na sa dá zmestiť. Dobre, v pohode. Tu sa zmestí Aj tu. auto. takže kľudne. Tu sa zmestí auto. No, ne. Tu Nie, parkuje. tam sa dalo. Tu sa zmestí auto. Tu sa zmestí auto hneď. Typek, ktorý ide aj zaparkovať, čiže jasne. On ide tam pred Ja by som išiel tu rovno, To môžeš ísť tu. ale otočil by som sa. Dobre. Tu prejdú detičky. Za kopcami wąska, maliczka. O, super. Oj, teraz dobre. Tak vidíš, dalo sa. On včera, vieš, už keď stali toto, to už sa nedalo ani výsť vyššie, ani sa pozrieť proste, že. Počkaj. Ďakujem, po palcom prejdem. No čo čakám? Že sa ja ti ukazuje, že môže lapy. Počkej, Dianka ti pomôže. Pomohlo toto. Teším. Myšačikov. Hej. Tak ide.
Nic, stíhame plný banán, si myslím, že stíhame. Čaká to treba si. Však nech čaká, vieš. V strese nie som kvôli tomu. Ty si pamätáš, že to tu máme ešte? Toto by ste povedali, že vám nekúpia. Super, že tu bol ten trak. Lebo proste sme im to čo dali. Dobre. A vieme teraz nakúpiť, to je normálne. Lebo by to bolo zle. Lebo to škriepka nechavie. Budú, ale nebudú od hlavu škriekať, budú len preto, že sú kalie. Hej, že mňa to tiež nebaví v kuse riešiť, že či oni majú čo jesť a či si nájdu, ale proste musíš to riešiť. Dobre sme boli tam, ale bolo by to jednoduché. Ale už to sa nedá, že si v podstate paštári. To jedine, že by sme zajtra ráno sa postavili. No, rozhodneme sa, jak sa nám bude chcieť. Akože videli sme dva, akože fajn, za mňa fajn. Ja, to bol som tu fakt od rána. Nevidel som nič. A hej, keď sme došli na tú 9, 9, 30, 10, no toto... To by to bolo v pohode, no. Ale toto tiež, ako noc je taká, že sa človek nevyspí. Nechce sa mi potom ráno utekať, vieš, kvôli tomu. A zajtra určite, keby sme išli zajtra, tak zajtra nebudeme skoro, lebo zajtra sa obubytovávame a do Delft sa nám ponáhľať netreba. Lebo máme tam check-out proste o 3:00 a tiež je tu 2 hodiny snadenie. Hej, ten 36 minútový blok. Tak pri Stelda, kde potom popri cesty si to ešte skontrolujú. A nejaký iný Lidl, asi 28 km sa mi nejako nezdá. To v Trikale som dal. Dáš prosím ťa ešte. Ešte som sa sekol úplne. A ja v Kalambake je. Hej. Podľa mňa hej. Dobre, skúšaj Lidl Kalambaka. Či vôbec je? Hej, do Lidl. Myslím, že mi našlo hneď. Lidl blízko Kalambaka v Grécku. No, Či blízko Kalambaka. vidíš. Čo Ježiš? Čo Ježiš? Však to vždycky tak píše, že blízko. Tak, blízkosti. To znamená, že bude hneď okolo Kalambaka. Áno. Takéto drobotiny do auta nám treba nakúpiť. No, kúpime. Keby boli Bolo do Lidl. Chceš to dostať? Tu nie. A keď budeš mať také miesto, tam je kríž, bo ja si to nevšimnem, že tú cestu Mne sa páčilo tam dole, jak bol tienik naľavo, čo boli pridom také tie veľké tieto. A že tam spravíš pri tom tieni? Hej, čo bolo vidno tieto, ale Sporu. toto sa mi páčilo. Takto tu na zo spodu bolo také na tej ľavej strane miesto. Hej. Vieš, ktoré myslím? Súhlasím, to máš tiež taký mostík divoký na tom Mikulásovi. Okay. To sa z dvoch strán ide, alebo? Či to musíš najprv ísť po 150 schodoch a potom ešte aj cez takýto mostík asi. Asi tak.
Mikoláš má výhodu, že keď ideš, tak vieš tu v tieni odparkovať a To ešte hej. celkom pekne tu To hej. prejdeš. Hej. To vyzerá akože najlepšie, čo sa týka nejakého odparkovania. Rosano Nunnery, to je on. Ja aj tak to je Mikoláš ešte nižšie. Alebo tam je ešte nižšie jeden. Tak to je nevy. Tak potom to To je... je Rosano Nunnery. Z Mosty. A tak Nunnery neznamená, že to je ženský. Hej, to je mníškareň, doslova, hej. Takže, A potom nie je iný ten Stefanis jediný ženský. Tak jediný z tých známych, ale... tá, vieš, to zase bola AI, hej. Á, Áno, Musíš spať. nepustí Zlatko teraz nič. Nie, teraz nič nepúšťam. nie, Dianka, zle, tu nás strašne zakrúti, nebudeme tu. Kde bolo také naľavo, že presne pod týmito skalami. No tí, čo tu stáli, tak na tých blikačkách, ale to bude na to nebezpečné pri zakrúte tam stále. No, Nie, ideme tu. akože No videl budú tie som. podvaly aj na tej ľavej strane, budú ešte tie kamenné bloky No, a potom ešte trošku nižšie. Áno, ale to bude... Tak chceš to? Hej, či nechceš tu? Môžem, ale musím vidieť cez to. No celkom dobre vidno. Tak, toto zo spodu sa mi páčilo, vieš? Chcete ísť, či len ja si to odfotím? Aha, to je Jo. pozri jeden, druhý a tam je ešte... No, môžeme ešte. Tretí. Toto je ten, čo sme Ten druhý, nestihli. ten tu sme neboli. A tam veľmi pekne vyzerá tiež, no. Tak ešte sa môžeme rozmyslieť. Chcete sa ísť ešte odfotiť, babi? Či počkáte v aute? Či sa chcete to ešte ísť odfotiť, alebo počkáte v aute? Nemusíte, keď nechcete. Keď chcete fotiť, ja si tu idem ešte fotku spraviť. Takto ešte. Tak poď. Hej, tak poď. Mix. Poď pomaličky. Mám ti pozerať dole či hore? Ah. Hore, dobre. Uí. Práve teraz som si šla. Ešte nie si? A tam vieš toho človeka. Ani vidno na tej skale. No, že mi to aj takto zo spodu proste páčilo. Že nielen z vrchu, ale aj zo spodu. To je mega rúž. To bude pekné aj na tých videách vlastne z auta. Táto Meteora budú asi najkrajšie cesty. Aha. Oni mali mať teraz skorej. Asi už teraz máme zase. Zaskočíme posunú. Predpokladám, že Pinkávali, keď sa bude chcieť, aby zrušili to nebesietko. Predsa len naši ešte aj na výlet išli, mu nezrušili. Že nemali sme zatiaľ nikoho chorého, tak išli aj na výlet. Jednak tie účky sú také, že podľa na celkom majú rady. Aj to podľa mňa také, že posledný rok. Že aj pre tie deti to pána robia, vieš, že si niečo spolu. Zase sa aj mračná stiahujú. Bude zasa po obede burčiť.
No 2259 máme teraz už. Som to vynuloval pred obchodom. Píše Zuzá, že ako nám to ide, takže predpokladám, že už sa hotuje. Tak povedala som jej, že môže. To je naša vestinka. Mal som to práve. To sme videli toto. My neboli včera. Fontánka. No vidíme to centrum mesta aspoň. To pripomína Japonsku, dačo? Boli v takom dajakom? Čo bolo tak do kopca mestečko? Nejaké také mestečko, čo bolo takto, že do Keď kopčeka. tak povieš to, ale úplne neviem si vybaviť, ale tak keď si teraz povedala, čo si sa mi mári tiež. No iba takto, presne to, že popri ceste a ideš dole kopcom a hore kopcom. A zdá sa mi, že to bolo Japonsko, ale neviem kde. Ale bez Maja. Nára? Nejaké... V Náre boli strnky, ale nejaká prestupná stanica do Náry. No my sme z Kyoto. Z Kyoto, hej, išli. Také dosť zakapaté to bolo. Ale tam, kde sa v Kyote nastupovalo, to bolo taký koniec sveta. To nebolo pri tej Arashiyame náhodou? Neviem. Iba tak proste sa mi vybavilo také déjà vu, také mestečko do kopčeka. A boli sme tam my dvaja. To nebolo Japonsko, no to bolo... Španielsko. Alhambra? To bolo
bolo také... Alhambra bola na takom celkom veľkom. Hej, ale Alhambra bola iná tam. No nie, to ešte idem rovno. Ešte rovno, hej. Hej, ale tým, že mám sope, a mi furt aj zaľahne hrozne v ušiach. Toto nejde, ale musíme. To sú také staré tieto prednámy. Do vlasov. Kto to spieva? Peter Knight. To už je kalandaka, či ešte kastrati? Bude prškať zasa. No hej. Hej, to sme zase stihli najväčšie slnko. Tak a najväčší dávky sme asi nechceli. A to je. Si ani fotku nespravíš, ani šmíkaš po tých nejakých schodoch hore dole. Ešte vtipná dynamika počasia, že príjeme tu, peče slnko, odchádzame v daždi. Ideme v letička do Lidlu. Či toto nie je Štefan z ranej, krajnejší. Môže byť. A bolo vidno mesto. Toto nie je naša. Domáci chceli parkovať na parkovisku. Idem tu hneď na kraj za Turkou. Aj tu môžeš, aj to je taká akože striežka. Berem ruksak. Spadol si. No, Sabinka, ide na školu. Máš ju? Máš. Neplač, ja len aby tu neostala na parkovisku. Janka, treba ti pomôcť, či hotovo? No, sama. Kakas. Úplne zaľahnuté v ušiach. Je mi z toho zlé. Fotosné je dnes. Ja len ide sa tu vychádzať. Podľa mňa to viac sa vchádzalo. Či akože potom nejako ďalej, myslíš? No hej.
pac, urobíme ťapi ťap, rúčky spolu, pekne v rytme, naučíme sa tlieskať. Paci, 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 pac, ťapi, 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 ťap, paci, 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 pac. A paci, paci. ručky robia ťapi, ťap. Ľavá rúčka, pravá rúčka, tlieska babka, rúčka, ťapi, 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 ťap. Ja neviem, ako meno kupovať. Poďme spolu Mám chodiť tlieskať. sám? Paci, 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 pac, ťapi, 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 ťap. Paci, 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 Ja pac, nedobrala sa by najprv. ručky robia Asi unavená. ťapi, ťap. Aj neviem. Paci, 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 pac, ťapi, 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 My ťap. sa tiež už druhý týždeň sme na cestách, ide ťahaná. Odrkaďuje sa pásie na to. Ťapi, ťapi, ťap. Ale proste potrebujeme kúpiť veci, ktoré my sme ešte dvakrát určite. Ste kúpili aj takú zeleninu? Nie. Uhorku mám ešte doma. Uhorku a paradajku. Akože si chcel grilovať, či jesť, či... My sme na to ciky, alebo čo? Vysmiali ma kuzliatka, okapali prasiatka. To sú bystré zviera. Čo je? Daj mi pokoj. Na súku, čerti mi hrajú. Dáme si nejaké naše pesničky okolo. Daleko, podajka je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nebijem ani snímať. Nie, dievčatá, ticho trochu, lebo sme počúvali v obchode vaše vresky. Teraz trochu ticho dáme, dobre? Fakt to bolo... hlučné. Vám by sa páčilo, keby ste vy niekam išli a okolo vás takto vrieskali ľudia ako vy? A prečo to robíte? Pečne. Ale ani snaha tam nie vieš, kebyže aspoň sa snažíš byť trošku kľudnejšia, ale že nedá sa ti. Beháš tým vozíkom, Ale vy ste jak rozmýšľaš... šialené, vy nedostanete už nikdy vozík do ruky proste. Rozmýšľaš, Na že čo jak som vám ho dal? behať s vozíkom. A vy nemôžete prísť na... A Sabina s ním nevieš ani točiť a potom vrieskaš, bo ostatní sa od teba vzdialia o meter, ale ani nekúkaš, že neideme. Ale že ste tam aj staré tety proste skoro obuchali do nôh, to sa tak nerobí. Vieš čo, oni hlavne nevedia byť spolu. Ako náhle je jedna, tak vieš ju korigovať.
hovoríš Sabinka, spravili nákup, je v kufri. No, nemám ti tu čo dať. Viem ti dať túto slanú pizzu, tyčku, tak. Môžem nechať pre mňa. Jo, tačíky som počúval. Ale aj vietrik je celkom príjemný. Je nám Ale teplý. No, možno lepšie ako čerstvý, ne? Nastavené včera prišli. Aldiška. Čo? Lištička. Tu na, pozri, vidíš? No neviem, či nebola tu presná. Neviem, či vyzerala úplne zdravo. Takže opäť nemalo. Alebo oko nemala, že iba preto? Možno, že hej. Poriadnačky, vieš.
Bianka, ty si vieš farbiť aj čo si sama povieš, ja ti nemusím hovoriť. Tedy, Kratičky vpravo. ale ostatné nemôžem robiť, pretože obidve fixky mi nefungujú. Už nepíšu, vyschli? Áno. A 13 minút som mala zavrtla na slab. Bianka, tak za 25 minút sme pri dome. To A vidíš, vydržíš. Janka, ja môžem robiť jednu vec. Môžem šerovať. Ty sa nevedí teraz strop. To je lepšie, nie? Ty si vezmeš sudoku na domčeku a budeš si určiť na domčeku, dobre? Ale ako? Však to máte, však Keď mám vyschnuté všetky obidve fixky. Bianka, sudoku je normálna papierová táto. Táto povedal, že si to vezmeš na dom. Na dome máme farbičky a pera. Tak. Ty hlavne prosím ťa nepíš sudoku s tými fixkami, lebo potom ti preto aj vyschnú. To sa má písať iba na tie tabuľky. Možno si vyschli, už aj postracám. Nie, jedna nebola zavretá, druhá bola zavretá, ale Dobre, Vieš, ja keby ste sa správali normálne, aby si možno aj Lidli pozrel, či nemajú také fixky. Ale ja som nemal kedy, lebo sme museli zaháňať jak ovce. Teraz pri tretej alebo štvrtej cedulke. Kapsičku ti nedám, Sabinka. Je v kufri a je to na dlhšie trasy odložené. Prídeme do domčeka, dám vám nejaké cereálie alebo vám namážem niečo na pečivko alebo pizku si zjete. Ja pizzu. Ale sa mi mama hovorí na pečí. Pozrite somáriky. Wow, sama, a kto ich pasie? Sami sa pozri somárik.
To má taký zvonček na krku, prinášam ráno. A to sú somári. To boli somáriky? By si nevidela somáriky? To sa ako dalo nevidieť somáriky? To neboli koníky, to boli somáre toto pri ceste. Videla si? No tak pozrieme na svoje okno, možno začne niečo uvidíš. To budú ešte aj kravy, no, tak jak včera. Aj tu je ešte pred nami. To je kráva. Kráva je na ceste. A neviem, čo žerie na strede cesty. Pred nami je, vidíš, tu je kravička. Áno, počuj. Zvonilo je to na krku, že? No. Pozeraj sa. Stoj, kúka. Nenadarmo sa hovorí, že stojí a kráva. Nevíš, si sa pozeraj. Ty si videla? Ja sa radšej pozerám na krku. Sabi, Že ten kostolík. To je ten Hauko, čo tu bol aj predtým, áno. To je ten kostolný Hauko. Bol tretí. Tie sa niekde presunuli. Púšťame slnko. Spravili, že občany trochu. Nie. Nie, Radio Express. ja nechodím na naše. Tu si pozrite výhľad. Rádio hity, ktoré milujete. A že to už je XY, tá šiftka, tá si to potom les. Tato, kde budú tie kravy? A mne ešte raz došlo po štvrtého. Tato, kde budú tie kravy? Neviem, potičko. Že mali tam napísané, že wir sprechen Deutsch. Že odkaz na tohto. A to figozne bolo to, ale hej, to hovorili to deklarové. A ešte raz mi to došlo. O, tu je väčší kostol. Do tohto sa dá aj vojsť. A ty by si tam možno vošla, ne? Tu sme včera stáli. Aha, no. Ľudia tu sedí za stolom teraz. To nie. Predáva niečo. To nie je ten istý. Nie, ten istý. To je kúsok na domáci, taký starý dom. Ale neviem, či tam nepredával také pilinky, alebo čo. Sabi, pozerajte na moje strane. Tato, tu kravy, že? A však ale oni sú asi na paši nejaké, tak oni nie sú že vždycky na ceste. Však sme videli kravu teraz na ceste, tak stačilo, No, tu ne? niekde boli tie kravy, ale však oni tu nie sú celý deň na ceste, predsa. Tam prechádzali. Béro, jo. Mali pri tej lavičke. Ešte nie. Boli tie kravy. A však boli na mojej strane.
Však áno, keď sme išli opačným smerom, tak to bola tvoja strana. Popačia. Grécky páča. Áno. To sú tie krávy. To sú kozy. A to sú kozy. Sabina, niečo na mojej strane? Čo to je, mami? Kráva. Super. Kráva asi. Kravička. Kravička. A to je teliatko. Áno, teliatko. Tam bolo také drobné, ale kravičku to ešte vidíš. Sabi, pozri sa na svoje bude ešte dať. Hej, to som sa spýtať tam, ale už sme sa potom nedalo s tými zúčili, ako netreba to robiť. Máme ho? Máme liter a Ja by ste nepijú ho ešte ho. neotvoril? Otvorili sme ho dneska ráno. Á, ja som myslel, že už je polka vypíta. My sme... Ja som myslel, že pojede sa reálky. Asi vydrží až do Atlír. Sú tri motorky. Tam na tvojej strane. Sabi, pozri sa na čo budeš. Kameň na mojej strane. A ďalší kameň na mojej strane. Sabi, ideš bez tiež. Pardon, pripáčka. Ty si preskočil? A ja vyšiel som, ale... Samé korytáčky. No, Same chodia cez cestu. to je tá istá, že už skoro prešla cez cestu. Skoro už prešla. To bola tá istá. Nie, to bola nejaká menšia, včera bola väčšia. Pozri sa, ty vieš, na to tieto sa vyklísli ako taká ptáša. Taký pekný strom tam je. Tu ešte Teraz sú. kozičky. Kozičky sa na tvojej strane. A ovce by boli. Áno, a to je paslotita. Je to bola ako? To bola bača a... Pastierka, pastier zlatko.
Alebo ako bude mať Bobo bude mať riadko. To je to, je. Nie, Dianka, ešte je 10 minút máme do našej dediny. To je ešte iná. No to je aká dedinka? No bože, Lakes Kefari. Aha. Kávo, pozor. Pred nami. Čo? Čo to bolo? Haha. Uja si videla. Koši. Ty nám dali zaujímavé fotky. Aby si Tu ešte telefónna budka. Tam bola telefónna budka. Hej, to som videla. Hej. dom bielý. Mačička. Mačička sa vyvidela. Korytnačka. Kde? Sami korytnačka. Odfotím si ju. Áno, odfoď. Chceš? No, hej, táto zastav a ja. Alebo však na našej strane. Môžem mám jej ja? Nie. Lebo chceme rýchlo ísť preč. Aby sme nezavádzali, kedy šo necháme. Vidíš ju? Áno. Uvidíš fotku, Zlatko, dobre? Budíš si vyfotku. Už prešla skoro takú na... No už si skoro, ale už je na druhej strane. Budeš práve. Ako to? Ideme do zrkadla. Podarila sa fotka. Hej, aj videjko sa nám spravila. Ukážeš? Potom, hej. Potom doma. Na domčeku. Ma to skoro napadlo a to, že je to tu fakt také zdechnuté. Teraz to je dobré miesto. To je akurát, keď som vychádzal, tam musím aj sa. Hej, ale že není to taká premávka, že by sa nedalo dostať. Nie, ale tam má na bol väčší pásik zelený, vieš, to som rád, že tam zastal. Sabinka, o 10 minút sme na domčeku. Sabinka, o 10 minút sme na domčeku. Tam si dáš hamdaču poriadnejšie, dobre? A ja? Hej, tlačiť. Máme to tak predýchnuť. Jo, to je. S tým, ktorý sa máme, čo ty budem provať. Ale sranda, v Grécku je a tá korytnačka, ktorá bola prvá, bola kde? V Bulharsku či v Grécku? V Grécku, tu na. Či v Bulharsku sme už videli? Áno, Nie. v Bulharsku. Jak sme ešte sa nájsť do toho. Čo bola táto nevarená. Mal to videli? Z Belogračíku cesta. Cestu do Grečíka. No, musíme si zapísať ďalšie. Tá
na čo spápáme a pôjdete si pospať? Tak strašne veľa ich tu musí žiť týchto rytnačiek, vieš, keď tu zastiavíš 3. Sedem minút, už keď chcete spať, tak budeme spať na domčeku, dobre? Ja nechcem, ale skúsme. Skúsiť zaspať? Bolo by fajn. Ja skúsim. Dúfam, že zaspím. Potlačík pekne bol. Na teba neprší. Len sa zabalí, dobre? A dám ťa tvoje paničky. Tak, a už si o chvíľku zabalený. Hotovo. Ja si ho zabalím. Moja mačička je už zabalí. Schovaj sa. Aj na moju mačičku na tvári je duši. Musím si ju schovať. No na mňa neprší, že? Aby na nás neprší, že? Iba na naše báby. No, na moje báby. A nebol tam ten, čo sme mali? No už sa mi to z druhej strany. Ja som nechápal, že to je zaznačené. Stále iba klesá. No ten kolektor, Hej. aby keď nestojíš. Auta vieš, že treba nosiť teraz radšej na chrbte. Mama, my v našej No. dedinke O minútku, no, bude v našej dedine. budeme mať za nápis. Už sme v dedinke. Povedz mi, kedy bude vinná.
stále 3. Ja poviem 3. Až keď vypoviem 3, 4 a potom už keď nebudem hovoriť, a stále Už sme v dedinke. Najlepšie sa môj telefón. Čo to je? Kde to bolo? Sem stále 3, 4, prší. A vy už začína pršať. Prší. Tady prší na naši. No a teraz proste, jak to vchádzame, to je absolútne. Teraz sa skúsim nasmerovať. Skúsim tam vojsť. Tak, no, bo to je na šikmo, je? Tak ráno tu miesto. Ale z mojej strany dobré miesto, z tvojej tiež dá sa asi ísť lepšie ako včera. Dobre. Rovnejšie, len proste, vieš, že kádam tam v zrkadlách je nič nevidno, bo to je úplná tma. Hlavne iba na naši. No, sakura. Na nás. Ty máš